Ahojte, zdravím vás. Ako u mňa býva zvykom z našej prechádzky, z našho venčenia v prírode. Prečo to tak v podstate robím, alebo prečo to tak u mňa príde, to je jednoducho tým, že v prírode sa cítim slobodná, voľná. Moja duša, moja osobnosť, všetko je slobodné, voľné, rozpína sa. Som motivovaná a všetko to, čo vo mne je, dokážem v tom momente odovzdať. OK. Dnes sa chcem s vami podeliť o príbeh jednej ženy, ktorú smiem doprevádzať. A táto žena pracuje už pár týždňov na svojom rozvoji, na zmene života. Pre teba, ak tento pojem zmena života je pre teba ťažký, pretože viem to od veľa ďalších, ktorých takisto smiem doprevádzať, alebo s ktorými komunikujem na určitej úrovni, že je často tento pojem zmena života náročný na spracovanie, tak poviem, vylepší svoj život, vylepšenie života. Čiže táto žena pracuje už pár týždňov na vylepšení svojho života. A ako sme začali? Začali sme tým, že ja som jej pomohla pri tom stanoviť jej ciele. Čiže stanovili sme najskôr jej ciele na všetkých tých životných úrovniach, všetkých tých životných kategóriách, kde si to práve praje. Aby jej život, je to aj dôležité, aby ten jej život, ktorý odteraz žije, bol ten jej naplnený, vysnívaný život. Takže najskôr sme stanovili jej ciele. A samozrejme neboli na začiatku všetky úrovne jasné, ale aj to sa rozvíja. Niekedy stačí, že vieš, že túžiš byť fit, túžiš byť zdravá a sleduješ tento cieľ, robíš všetko preto, splnenie tohto cieľu a tým pádom meníš aj tie ostatné kategórie, alebo sú ti tie ďalšie úrovne kategórie životné oveľa jasnejšie. Keď sa tomu otvoríš, keď si práve v tom momente pripravený prijať zmenu, vylepšenie svojho života. V stanovení týchto cieľov sme určili tie dva najdôležitejšie, ktoré začneme ako prvé riešiť, sledovať, vylepšovať, nasledovať a robiť všetko preto, aby sme tento cieľ v určitej dobe naplnili. A ako to už u nás ľudí býva, máme svoje zvyklosti, máme svoje tvrdenia, to, čomu veríme, myšlienky nám prúdia a tieto tvrdenia, všetko to, čomu ty práve veríš, tvoje myšlienky vytvárajú tvoj svet, tvoju realitu. Pretože to, na čo myslíš, tomu aj veríš. A tým pádom to, čomu veríš, sa pre tebou vytvára. Preto ak nie si s tým, čo teraz máš, spokojná, tak treba tieto veci zmeniť. Treba zmeniť tvoje myšlienky. Ako? To sa môžeš dozvedieť, ak mi osobne napíšeš, ak sa necháš mnou sprevádzať, alebo iným mentorom, trénerom, koučom. Keď zmeníš tieto myšlienky, začneš ich pozorovať, keď zmeníš svoje zvyklosti, návyky, tvoje tvrdenia, to, čomu veríš. Takže začali sme na tom pracovať a naozaj tento proces nie je ľahký, nie je vždy ľahký a vyžaduje čas, trpezlivosť, vyžaduje vytrvalosť, pretože veľa ľudí, Lili, poď sem, máme tam Lilušku, veľa ľudí túži naozaj po vylepšení života, po zmene, ale nie sú pripravení túto prácu naozaj trpezlivo a vytrvalo robiť.
ono to nestojí len peniaze, ono to naozaj stojí tvoju snahu, tvoj čas, tvoje kvapky potu, tvoju vytrvalosť. V prvom rade sa musíš sám seba o tom presvedčiť, či to chceš alebo nie. A čo je dôležité, čo vlastne chcem dneska týmto povedať, je, že aj u nej sme natrafili na blokády a brzdy. Nebolo veľkým problémom u tejto ženy, ešte k tomu dodám, že táto žena je cez 40, jej deti sú už dospelé a už má jednoducho svoj život, svoje záujmy, svoju prácu a iného netrápi. Čiže táto žena sa cíti nenaplnená, nešťastná. Jednoducho nežije to, čo si vždy prijala. A napríklad v tejto úrovni tela, poviem telesnej, pohyblivosť, byť fit, zdravo sa stravovať, byť jednoducho telesne zdatný, zdravý, to sa jej podarilo s ľahkosťou. Lili, poď sem. Prepačte. Lila, poďme. To sa jej podarilo v podstate s ľahkosťou, pretože tam nemala príliš veľké, hlboko zakorenené Lila! Blokády, tá behla medzi kravičky. Lili, Lili, kom, poď sem. Tuto. Tuto poď. Tuto poď. Nemala tam žiadne také hlboko zakorenené veci, emócie, blokády, ktoré by ju tam príliš brzdili. Takže sa nám to podarilo s ľahkosťou, s pár použitými technikami a procesmi zaužívať. To je zdravý životný štýl, viac menej bez problémov. Lili, tá je dneska plne naladená. Lili, Lili, kom. Lili, poďme. Hej. Počase sme narazili však na problém, na výzvu, pretože jej druhý významný cieľ bol práve naplnené, šťastné partnerstvo. Ako som povedala, muž sa nachádza v jej blízkosti, ale ten si žije svojím životom a príliš sa nezaujíma o to, čo ona. Sa zmena začala a nastala len u nej. A tam sme narazili aj na problém, pretože ona v podstate tým, že má muža a praje si vylepšenie partnerstva, tak sa to týka aj jeho. Ale napriek tomu, aj keď sa to týka druhej osoby, môžeme, smieme, inak sa to nedá začať len u nás, u samých. Nedokážeme zmeniť druhých ľudí tým, že to od nich vyžadujeme, že im doporučujeme a tak ďalej a tak ďalej. Začneme od seba a vždy začneme od seba na akejkoľvek úrovni. A keď chceš zmenu v tvojom pracovnom kolektíve, či už si nadriadený alebo pracovník, nemôžeš to vyžadovať od druhých. V prvom rade musíš začať od seba. A keď si ty tým príkladom, keď ty meníš a vylepšuješ svoje, tak môžu to nasledovať aj tie ostatní. Možno by nebol hneď problém u jej muža, ale blokády boli u nej. V nej boli práve tie zaužívané veci, ktoré neboli pre ňu užitočné. Pre tento vzťah užitočné. A ako sme s rozhovormi počas procesov na odstránenie, na vypustenie týchto blokád a na transformovanie nového, zaužívaného, sme narazili na veľa vecí z detstva, na jej vzťah s otcom, na vzťah jej rodičov, ako jej predžili partnerský vzťah. Ona vedela, po čom túži, vedela, čo je to jej naplnené partnerstvo, čo si praje. Napriek tomu to nedokázala
žiť už od začiatku jej partnerstva aj vo vzťahoch predtým, pretože tam mala úplne iné vzorce. Tam boli návyky, vzorce, tvrdenia a prežité správania, ktoré si prevzala od svojich rodičov. Tým pádom, či chcela, či nechcela, vedome či podvedome, robila to isté. Možno trošku inak, možno v inom obale, ale robila to isté, čo jej rodičia. Hlavne, čo jej mamička. Tam sme narazili na tieto blokády a tie sme postupne museli spracovať, vypustiť. Tento autopilot, ktorý si ona nastavila ako mladá žena, sme potrebovali jednoducho zmeniť, aby mohla byť naplnená, žiť toto naplnené šťastné partnerstvo, či už s týmto aktuálnym mužom, alebo s novým partnerom. Pretože aj to sa môže stať, to nie je vylúčené, že sa zmenou v živote naozaj zmení aj táto stránka. Takže sme začali túto cestu na odblokovanie a vypúšťanie starých programov, starých vzorcov, starého zaužívaného, aby ona mohla byť šťastná. A naozaj sme tam narazili na veci, pretože jej otec bol nešťastným človekom, ako sme zistili. Preto bol aj alkoholikom, dal sa na túto cestu. Zároveň jej mamička nevedela, ako tento vzťah žiť, ako s tým sa vyrovnať, ako s tým zaobchádzať, ako žiť tento život s týmto mužom, ktorý bol nešťastný. On bol nešťastný zároveň zo svojho detstva, ďalej vo vzťahu s jeho ženou, čiže s matkou tejto ženy, ktorú som doprevádzala, ktorú doprevádzam. Tam bol celý komplex toho ich vplyvov. V každom prípade táto mladá žena mala vzorce prebraté od svojich rodičov, kde otec nešťastný zapíjal to alkoholom, matka nevedela, ako s tým narábať, čiže boli tam často hádky, provokácie, nešťastná matka, nešťastný otec, plač, krik, dieťa si to nevedelo vysvetliť, o čo ide, že nie je na tom na vine a tak ďalej, ale jednoducho si odpozerala tieto vzorce. A ona nechcela takto žiť, ale tým, že to ako mladá žena nespracovala a nevylúčila, nevypustila zo svojho života, pretože to nebolo jej, pretože si to len prebrala a držala to naďalej, bolo to naďalej v nej, bola v tom naďalej zakotvená, preto sa im nedarilo žiť vzťah, ktorý by bol úplný opak vzťahu jej rodičov. Keď sme toto odhalili, že v podstate to, čo žije, nie je jej pravda, to nie je ona, ale sú to len prebraté, automatické, limitované programy, ktoré ju limitujú v jej živote. Preto to takto nazývam. Tí programy nás limitujú, nás brzdia, nám nedovolia žiť našu pravdu, náš život, našu vlastnú identitu. Tak sme začali jedno za druhým, krok za krokom tieto programy vypúšťať a pretransformovávať, premieňať na tie, ktoré si ona prijala. Na tie, ktoré ju vyživujú, ktoré ju robia šťastnou, na tie, ktoré ju vedú vpred. A čo vám môžem k tomu povedať? Tá práca je jednoducho úžasná. Sprevádzať ľudí na tejto ceste je čosi nepopísateľné. Je to krásne, pretože krok za krokom pri každej maličkej zmene môžem pozorovať tohto človeka predo mnou, či už naživo, alebo cez online cestou, cez počítač. Je to jednoducho úžasné, to sa nedá popísať. Tento záblesk v očiach, ktorý sa tam objaví po vykonaní určitého procesu, po vykonaní určitej premeny. Odporúčam každému z vás, ak práve teraz nežijete to, čo si prajete, nežijete ten život,
ktorý ste si vysnívali a po ktorom možno ešte stále túžite, pravdepodobne. Daj sa na túto cestu, oslov niekoho, kto ti môže pomôcť a daj sa na túto cestu zmeny. Ono to nie je lusknutím prstu, ono to netrvá týždeň, ani deň, ani hodinu, ani mesiac, ani dva. Ono je to cesta na niekoľko týždňov. Ono je to cesta, ktorú, ako som už predtým povedala, je potrebné vytrvalo krok za krokom nasledovať. Veľa ľudí to naozaj vzdá po krátkom čase, po prvom zlyhaní alebo po neúspešnom pokuse, alebo keď sa objaví nejaká téma hlboko zakorenená, bolestivá z minulosti, ale tá príde na povrch preto, že ju práve v tej chvíli môžeš vypustiť z tvojho života. S láskou, s vďačnosťou. Takže neboj sa tejto cesty. Keď nie si na tejto ceste sám, keď ťa niekto skúsený naozaj doprevádza, tak sa nemusíš ničoho báť. Aj keď strach príde vždy, bolesť príde vždy a telo sa transformuje, čiže príde aj telesná bolesť, ale ono sa to oplatí, pretože krok za krokom, deň za dňom sa tvoje bytie mení. A to sa nerobí na nejakej úrovni, ako to povedať, násilia, alebo tak. Všetko je to s láskou, s vďačnosťou. To sú láskavé procesy, ktoré s láskou, naozaj s láskou, jemnúčko, lebo to je jemná esencia, premenia tie veci, ktoré sú v tebe, ktoré sa tam držia, ktoré teba držia. Neboj sa tejto cesty. Keď ťa naozaj doprevádza skúsená osoba, keď ti niekto podá ruku a ty ju príjmeš a naozaj vedome, bez očakávania, že to za teba urobí ten druhý, ideš túto cestu, tak sa dejú zázraky. Tak naozaj akoby budeš cítiť, ako keby to bolo ako taká vlna mágie, prejde tvojim životom, prejde tvojim bytím a každý deň sa budeš pozorovať, ako sa meníš, ako sa mení tvoje okolie dokonca. Pretože ty, keď začneš meniť seba, tak ono sa to nedá inak, začne sa meniť aj tvoje okolie. Ten, kto nie je na zmenu pripravený, možno aj z tvojho blízkeho okolia odíde, možno ťa na určitý čas opustí, ale aj to patrí k tomu. A napriek tomu je to vec úžasná, pretože ty spoznáš opäť iných ľudí, ktorí sú naladení na tej úrovni, na tej energetickej úrovni ako ty. A u tejto mladej ženy, ako sme začali tieto procesy vykonávať, odhalovať tieto témy z detstva a ich vypúšťať a meniť, transformovať, sa mi počase ozvala, pretože my to robíme tak v odstupe týždňa, 2 týždňov podľa toho, ako hlboko sme išli procesom dovnútra. Jedného dňa sa mi ozvala po určitej dobe s veľmi úžasnou správou, čože aj mňa sa mu prekvapilo, že to tak rýchlo prišlo, že jej manžel, že jej partner sa začal meniť. On není v coachingu, on sa nenecháva nikým trénovať, ale tým, že ona mení svoju energiu, že ona mení svoje vzorce, dala priestor a dala možnosť aj jemu sa zmeniť. Začína byť otvorený, začína s ňou viacej komunikovať, začínajú tráviť viacej čas spolu. Čiže zmeny prídu vždy. U každého to prebieha trošku inak, u každého je iný čas na to, je potrebný, ale tie zmeny prídu vždy. U tejto konkrétnej osoby, u teba, ale aj u tvojho blízkeho okolia. A veľa ľudí má strach z toho, že niekoho stratia. OK. Ja som tiež, poviem teraz v úvodzovkách, stratila priateľský kruh určitých ľudí, ale práve v tej chvíli som si aj uvedomila, že títo ľudia naozaj neboli mojimi priateľmi. Bolo to len zneužívanie a využívanie. A preto som za to aj vďačná, pretože som si mohla
vytvoriť a aj vytvorila nový svoj okruh blízkych ľudí a priateľov, ktorí vedia, čo chcú a ktorí naozaj na tom aj pracujú. O toto som sa chcela s tebou podeliť. Keď sa chceš ešte niečo viac dozvedieť, neboj sa mi napísať osobne alebo do komentára. Takisto ma nájdeš na Facebooku pod mojím menom Martina Rybičková. Neboj sa zmeny, neboj sa stáť za svojimi cieľmi a snami a túžbami a rob krok za krokom všetko preto, aby ty si žila naplnený, šťastný život. Ja sa tentokrát znovu s vami lúčim a môžem ísť ďalej s týmito dvomi slečnami tuto. A vám prajem úžasný život, krásny deň a ešte jedna vec. Buď šťastná, buď šťastný. Urob si tento moment, tu a teraz, tým najkrajším, akým len môžeš, aby si bola šťastná a tým pádom budeš aj ďalší moment šťastná v budúcnosti. Pretože tá budúcnosť je len ten ďalší moment po tomto momente. Buď šťastná, buď šťastný, žij svoju pravdu, žij svoje bytie s láskou a s vďačnosťou. Teším sa na vás opäť v ďalšom videjku.